Moje meno je Peter Kišoň a teraz vám ukážem trik Slav Love. Tak ako prvé spravím trapézu, vyhodím kocku na ukazovák, prehodím ju cez jojo aj cez môj ľavý ukazovák. Snažím sa prehodiť kocku cez rameno. Ako mám kocku na ramene, pridržím si pravou rukou string, spravím malú trapézu, potom ramenom cuknem dozadu, prehodím kocku, dostávam ju cez jojo a bindom vracam naspäť. What will we do when